a divou zverou a nad všetkými plázmi, čo sa plázia po zemi. A stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im, ploďte a množte sa a naplňte zem. Podmaňte si ju a panujte nad rybami mora, nad vtáctvom a nad všetkou zverou, čo sa hýbe na zemi. Potom v druhej kapitole Pán Boh povedal, nie je dobré byť človeku samému. Urobím mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Keď Pán Boh utvoril z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ho k Adamovi, aby videl, ako by ho nazval, lebo ako ho nazve, také bude jeho meno. A nazval Adam menom všetko dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku poľnú zver, ale pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel. Tu Pán Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a keď zaspal, vybral mu jedno rebro a jeho miesto zaplnil mesom a z rebra, ktoré vybral Adamovi, utvoril Pán Boh ženu a priviedol ju k Adamovi. A vtedy Adam povedal, toto je kos mojich kostí a meso z mojho mesa. Preto sa bude volať mužena, lebo je vzatá z muža. Preto muž opustí svoje otca i matku a prilne k svojej manželke a budú jedným telom. Taký je pôvod neba a zeme, keď boli stvorené. Drahí Ježišovi priatelia, existuje niečo vážnejšie, ako sú tie slova. Boha máme počúvať viac ako